Takže čaute ľudia, vítam vás u dnešného videjka. A dnešné videjko bude o tom, že budeme si niečo spávať s mojim kamošom Samom. A ideme proste vám niečo povedať o jeho kanále, aby ste sledovali proste jeho videá, lebo ešte jeho komunita veľmi nerastie a chce, aby sa to troška zlepšilo. Však Samo? Áno. A ideme si povedať niečo o jeho kanále a aj vám ukážeme, že akú má profilovku, aby ste mu dali proste odber a že ste ho sledovali. Dobre, takže Samo vám teraz ukáže, že ako vyzerá jeho profilovka. A už má iba 2%, takže musíme to stihnúť. Dobre, takže toto je jeho kanál. Volá sa Samo, _Samo, pomlčka 123, pomlčka karty. Má zatiaľ 4 odbery a má takéto videjka. No takže čaute ľudia. A na toto videjko mu píšte... som napísal do komentára Neymar. Tak ideme hľadať Neymara. Áno, a na toto videjko píšte komentáre. Vidíte tu tak komentáre? Ja som mu už tam napísal, že Di Maria, keď ho v tom albume nájde, no tak proste dostaneš 10 lajkov od neho, však Samo? No, na 10 videí like, áno. A keď ho nemám, tak... Aj odber. Tak odber. Áno, tak odber. A proste mu dajte odber, je to fakt frajer. A on má na pláne ešte točiť lepšie videjka a teraz iba taký ešte začiatočný však Samo. Áno, takže ešte tak a vám ukážem, že ako som tam napísal to Neymara, to videjko. Tu není, tu tiež není, tu není, i tu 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 není, tu není, ani tu není, tu není, ale tu je. Áno, takže takto to nejako funguje, on bude ukazovať svoje karty a vy mu proste budete písať do komentára. Chápete, ne? No dobré. A to ešte keď vám chcete čo Samo povedať? Píšte do komentárov, lebo ja tam nemám nikoho, krem môjho najlepšieho kamaráta. A... Philbala 1608, to som ja na YouTube. Tak prosím, píšte komentáre. Hej, lebo on sa snaží proste robiť, ale ľudia ho veľmi nesledujú. Ale si pozrite ešte toto video, že by ste vedeli, o čo sa jedná. Čaute ľudia, Philbal 1608 napísal do komentára Maradona. A ja už rovno poviem, že ja Maradonu nemám, takže dostávaš odo mňa odber. A sa zrušilo toto, že na 5 videí like to zrušilo. No a proste dostávaš odo mňa odber. A napíšte do ďalšieho hráča. Tak čau. Alebo to je toto video? Takže čaute ľudia. Philbal 1608 napísal do komentára Maradona a ja na 100% nemám Maradonu, takže získaš odo mňa odber, ale je jedna podmienka, že nepíšte takých starých hráčov ako je Maradona, Pele a Beckenbauer. A napíšte ďalšieho hráča, ktorého nemám alebo mám. A keď ho nemám, tak dostávate odo mňa odber. A keď ho mám, tak získavate na 10 videí like. Tak čau. Samovi sa asi tak o 10 sekúnd vypne mobil, čiže ste tam videli, že tam píše proste, že 60 sekúnd sa môže vraj vypne. A to je už všetko z tohto videjka. A čau!